Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! My sme tam ako malé deti štrngali, aby bola zmena. A my si tú zmenu, tú demokraciu si vážime, však o to nám ide. Ťažko je nám takto, že vidíme, akým smerom sa to uberá. My si myslím, že my patríme do Európy a nie tam, kde nás Fico tlačí. Bolo Fica! Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica! To pre vás znamená 17. november? Ale nebude. Slobodu. Vydržíme, jednoznačne. Okrem toho možnosť cestovania. My sme tú slobodu stratili, lebo sme žili ešte za komunizmu. Nemohli sme ísť nikam za tie osnaté dróty. A teraz sme to v tom 89. vybojovali pre tie naše deti, ktoré už môžu cestovať. Ale toto, tá banda, čo nám zase stvára, to je hrúza. Ako naša vláda za celé svoje vládne obdobie. No očakávam, že výsledkom bude signál vláde, že si nenecháme siahnuť na našu slobodu a že demokracia, sloboda, všetko, čo 17. november symbolizoval, je dnes rovnako dôležité ako predtým. A ja by som aj povedal, že vyšleme signál jednoty ako opozícia a pripravenosti túto vládu vymeniť. Zažila som príbeh totality, železnej opony, neslobody, cenzúry, prenasledovania pod čižmou ruských tankov a 17. november je o tom, že sa to už nikdy nesmie stať. A od vás, spolužiaci a študenti, nechcem heroizmus. Stačí len to, aby ste neboli ticho. Aby ste sa nenechali presvedčiť, že ste mali a bezmocní. Zmena nezačína v parlamente, ale v hlavách ľudí, ktorí sú ochotní štrngať kľúčmi a popísať chodník pred úradom vlády. Takže nebuďte ticho!